Je prvý deň v týždni a prvý deň v mesiaci, 1. august. Začínajú televízne správy po slovensky. Vitajte. Národné zhromaždenie Srbska potvrdilo mandáty nových poslancov, čím sa vytvorilo nové zloženie parlamentu. Po overení mandátu poslanci zložili prísahu. Najviac poslancov je z volebnej listiny Aleksandar Vučić, Za jedno môžemo sve, až 120 poslancov. Ďalej 38 poslancov z listiny Marinika Tepić, Ujedinený za pobedu Srbie, a 31 poslancov z listiny Ivica Dačić, premiér Srbie. Na schôdzi bol predsedajúcim najstarší z nich Vladeta Janković. Zasadať budú aj zajtra o 10. hodine, kedy bude na programe voľba predsedu zhromaždenia, podpredsedov, generálneho tajomníka, ako aj členov pracovných telies a ďalších parlamentných delegácií. Konflikt, ktorý vznikol na priechode Jarine smerom zo Srbska do Kosova, sa stabilizoval a barikády boli počas dňa odstránené, informovali z kosovskej polície. Protesty vypukli pre rozhodnutie Prištiny, ktoré sa vzťahovalo na srbské občianske preukazy a opätovnú registráciu osobných vozidiel. Z prištinskej vlády dnes vyhlásili, že rozhodnutie o občianskych preukazoch a poznávacích značkách aut bude odročené a uplatňovať by sa malo až od 1. septembra. Na margo tohto sa kladne vyjadril špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialóg medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák, ktorý pozitívne hodnotí rozhodnutie kosovskej vlády akceptovať návrh Josefa Borrelliho, a slovenský diplomat Lajčák vyjadril vďaku aj veľvyslancovi Spojených štátov amerických v Prištine Jeffreymu Hovenimu za výraznú pomoc pri tejto kríze. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová sa dnes stretla s veľvyslancom Spojených štátov amerických Christopherom Hillom a predsedom spoločnosti Bechtel s Stuartom Johnsonom. Rokovali o spolupráci v oblastiach energetiky a výstavby reverzibilnej hydroelektrárne Dzierdap 3. Spolupráca by sa mala zintenzívniť, zvlášť v rámci projektov vzťahujúcich sa na obnoviteľné zdroje a výstavbu prvej hybridnej reverzibilnej hydroelektrárne, ktorá by vyrábala 2400 MW elektrickej energie a ďalších 400 MW by sa mohlo získať z obnoviteľných zdrojov. Plyn pre domácnosti je od dnes drahšie o 9%. V Srbiagase meter kubický stál doteraz 32,28 dinárov a odteraz platí nová cena 35,11 dinárov bez DPH. Plyn naposledy zdražil v roku 2017. Súhlas so zvýšením cien dala pred mesiacom Agentúra pre energetiku. V roku 2018 sa rozhodlo, že obec Stará Pazova bude mať svoje vlastné podujatie Dni obce Stará Pazova, ktoré vznikli z mnohoročného podujatia miestnej oslavy svätého Iliu. Ide o dvojdňové podujatie, ktoré začalo dnes pod záštitou lokálnej samosprávy. V rámci programu zajtra bude na námestí Zorana Dindiča bezplatný koncert, na ktorom vystúpia o 8:30 večer Charis Džinovič a o 10:30 Anna Bekuta. Upozornenie pre šoférov: do 3. augusta do 12. hodiny kvôli veľkému podujatiu Dni obce Stará Pazova bude zmenený režim v doprave v časti štátnej cesty 2. A radu číslo 127 od križovatky ulíc Svetosávska, Partizánska a Jovana Popoviča po križovatku Podunavskok, Partizánskok, Odreda a Vuka Karadžiča. Alternatívne cesty v smere zo Starej Pazovy k diaľnici E75 budú po uliciach Partizánska, Jána Sýkoru a Podunavskok, Partizánskok, Odreda. Smerom od diaľnice do centra Starej Pazovy budú alternatívnymi cestami ulice Podunavskok, Partizánskok, Odreda, Branka Radičeviča a Jovana Popoviča. Počas konania podujatia Dni obce Stará Pazova bude dopravu v tomto úseku regulovať aj dopravná polícia. Oznámenie pre občanov obce Stará Pazova, najmä pre šoferov, ktorí používajú cestný smer cez centrálnu priemyselnú zónu v smere Staré Bánovce Krneševci, že od dnes je zastavená doprava v časti od kruhového objazdu pri bazénoch po novo vybudovaný kruhový objazd pri fabrike nemeckej spoločnosti MTU. Táto časť cesty bude pre dopravu uzatvorená z dôvodu skôr plánovanej rekonštrukcie cesty. Obec Stará Pazova vyčlenila pre tento projekt celkovo takmer 1 miliardu dinárov a v rámci celej rekonštrukcie sa opraví 30 kilometrov cesty. Dokedy bude doprava na tomto úseku odstavená, to závisí od počasia a dynamiky prác.
Spolku hrdinu Janka Čmelíka bolo v piatok večer rušno. Dôvodom bola prezentácia monografie doktorky Kristýny Lomenovej s názvom Tradičná piesňová kultúra Slovákov v Starej Pazove. O tom, že ide o výnimočné dielo, svedčí aj fakt, že prezentácia tejto publikácie sa konala aj o deň skôr v priestoroch evanjelickej fary. V spolku v úvode prítomných privítala predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Prihovoril sa aj riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimír Francisty a večierok viedol historik Jaroslav Miklovic. V rámci programu vystúpili speváčky Jaroslava Vršková-Opavská a Mária Hrehorová. Autorka Lomenová pracuje v Ústave hudobnej vedy Slovenskej akadémie vied v Bratislave a výskumu slovenskej pazovskej ľudovej piesne sa venovala niekoľko rokov. Pri príprave monografie jej vo veľkej miere pomáhali dirigentka Anna Ďurdevičová, historik Ján Horvát a historik Jaroslav Miklovic, ktorý bol aj jej triednym profesorom. Koncepcia CD-čka je taká, aby tam boli obsiahnuté piesne rôzne žánre a hudobné druhy, piesňové hudobné druhy, aby tam boli obsiahnuté a piesňové žánre. A čiže sú tam piesne životného cyklu človeka, napríklad tam sú svadobné piesne, sú tam pohrebné plače napríklad. Potom sú tam piesne jarného cyklu, piesne, ale povedala by som piesne kalendárneho cyklu. Čiže a v Starej Pazove to boli zimné piesne, jarné piesne, ktoré sa mi podarilo dokumentovať. Potom sú tam lyrické piesne, medzi ktorými som zaradila napríklad vysťahovalecké, sociálne, ľúbostné piesne. Potom sú tam pracovné piesne, ktoré sa v Starej Pazove spájajú predovšetkým s vojenskými piesňami. No a sú tam aj niektoré balady. Spočiatku som bol prekvapený, keď ma oslovila, že triedny chcem písať, to je to. Ja reku, dobre, Kristýno, čak už máme, čo robil Miškovic, nebohý profesor a tak ďalej. Ale že toto bude trochu inak vypadnúť, tak pomáhal sa naozaj, koľko som mohol, dával sa nejaké poznámky, čo sa týka dejín Starej Pazovy a tak ďalej. Pomáhal som okolo literatúry. Usmerňoval som ju na konci, keď som videl, že vlastne čo z toho vzniklo, že ako je to fantasticky spravené, dokonca aj tie nahrávky, ktoré sú plus dané do toho, každá časť. To je kapitálne dielo. Myslím si, že každá naša osada by mala mať tak spravené. Piatok podvečer sa na evanjelickej fare konala prednáška Zuzany Vaľovskej, evanjelickej farárky a spisovateľky zo Slovenska na tému ženské priateľstva v Biblii. Vaľovská vyštudovala teológiu a 10 rokov pôsobila ako evanjelická farárka pod Tatrami, potom veľa cestovala a istý čas žila v Austrálii, Norsku, Škótsku či Izraeli. Momentálne sa venuje písaniu kníh, tohto roku jej vyšla tretia s názvom Ženy okolo Ježiša. Dôvodom, prečo so svojou prednáškou navštívila viacero miesta vo Vojvodine, je ten, že na službách Božích nie je dostatok priestoru hovoriť o podobných témach a chcela aj bližšie spoznať naše tradície, kultúru a vieru. Prekvapená bola nielen pohostinnosťou domácich, ale aj tým, že vo Vojvodine fungujú oltárne krúžky žien, ktoré na Slovensku nie sú. Na Slovensku nebolo jednoduché vychovávať deti vo viere, takže také silnejšie zobudenie sa do toho náboženského života a vzťahu s Pánom Bohom prišlo až na strednej škole. A potom prišlo štúdium teológie, ktoré bolo veľmi zaujímavé, služba tých 10 rokov v cirkvi. Potom sa stali iné veci. Ja som veľa cestovala. Bola som aj zvedavá na to, ako funguje cirkev v iných častiach sveta, zvlášť evanjelická cirkev. Žila som chvíľu v Austrálii, chvíľu v Norsku, precestovala som trošku v Škótsko, bola som dosť v Izraeli, takže toto je niečo, z čoho ja momentálne naberám. Takisto mám viac času na študovanie rôznych vecí a z toho vychádzam. Thank you.
Meteorológovia na útorok predpovedajú polooblačné počasie, viac slnka do obeda a po obede už prevaha oblakov. Bude však sucho a teplo, hodnoty na teplomery od 17 do 32 stupňov, vietor mierny, severozápadný. A na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine majú dnes sviatok mena Ľubomil a Ľuboslav, zajtra Adolf a Gustav. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.